online prostredie je plné hejtu a podľa mňa plné toho hejtu je preto, lebo hejtovať je strašne jednoduché. Niekomu nadať, ešte keď si skrytý za monitorom a nevidíš toho človeka, je tá najjednoduchšia vec na svete a práve naopak to najťažšie je dať nejakú konštruktívnu kritiku alebo tomu človeku vysvetliť svoj názor neinvazívne je naopak podľa mňa veľmi ťažké a preto to robí strašne málo ľudí. Odkedy bol internet, odkedy boli diskusie, tak vždy bola tam skupina hejterov, ktorí za každým, keď človek preukázal trošku nejaké aktivity alebo vystúpil z toho davu, z toho šedého priemeru, tak okamžite ten šedý priemer alebo tí aktívni v tom šedom priemere sa ho snažili stiahnuť dole a snažili sa ho hejtovať a dodrbávať. Práve ako keby tá strašná zbytočná negativita od človeka, ktorý ho vôbec nepozná, ktorý vôbec nevie zákulisie, prečo sa niečo robilo. Tí ľudia hejtovali a potom sme sa s nimi aj stretli, či už na nejakej session alebo nejakej party a zrazu veľakrát to boli akože normálni ľudia, ktorých som vôbec nechápal, prečo v tom online prostredí sú zrazu takí hejteri a takí prepnutí, ale veľakrát to boli aj ľudia, ktorí aj v tom reálnom svete mi ich bolo ľúto, tak jak mi ich bolo ľúto za tým kompom, hej, že bolo úplne vidno, že si kompenzujú tým takým neriadeným hejtom nejaké svoje neviem, či neúspechy alebo niečo také. Čiže nehejtujte, lebo budete takí spotení jak ja. To je